rok. A môžeš mi povedať, aký je tvoj frajer? Je to tiež spevák a veľmi pekný. A volá sa... Musím vám povedať ako... No veď, podľa mňa áno. Dobre, tak volá sa Akon. Akon? To je pekný. Ja viem, veď ja len tieto beriem, nie? Chápem. Dobre, takže gratulujeme ti k tvojmu novému. A vy, diváci, už môžete aj sa niečo opýtať Pink. Takže nech sa páči, volajte na 0800 132 5432. Ahoj, tu je Euka. Môžem sa ťa, Pink, opýtať, si veľmi významná. Ako to robíš? Ja mám tvoju hudbu veľmi rada a chcela by som byť taká ako ty. Ako to ty vieš tak spievať? Pretože mne hovoria, že mám hrozný hlas, ale myslím si, že mám dobrý. Tak vieš čo, Evička, myslím, že ty by si sa mala dosť učiť ako. Ti niekto hovorí, že máš zlý hlas, tak máš zlý hlas. Ale to mi hovoria spolužiaci, že mám hrozný, ale učiteľka mi hovorí, že mám prekrásny. Spolužiaci sú hrozní. Tak, Evička, ja myslím, že môžeš dostrenovať a skutočne budeš mať taký hlas ako ja. Pretože vidím, že máš taký istý hlas. Áno, to mám. Tak, ďakujem, Pink. Ahoj, Evička. Ďalší. Prosím. Tu je Adam. Ahoj, Pink, veľmi ťa obdivujem a chcel by som vedieť, že máš rada takéto značky. Adidas, Puma, Nike. Strašne rada. A ja, tak sme si dohodnutí. Myslím, že musíš dostrenovať, aby si mal takýto hlas ako ja. Mám veľmi rada tie značky. Dobre, ďakujem, Pink. Ahoj. Ahoj, Adam. Ahoj, tu je Majka. Ahoj, Majka. Ja by som sa ťa chcela opýtať, že... ty vieš tak pekne spievať a vieš, ktorá sa mi naozaj páčila. Please Don't Leave Me je veľmi krásna. Každý deň si ju počujem. To je veľmi dobre. Tak ahoj. Ahoj, Pink. Ďalší. Ahoj, tu je Peter. Môžem sa ťa opýtať, prečo si dala také meno Pink? Pink, chcem byť ružová, Pink, chápeš? Mám rúžové vlasy, chcem byť proste rúžová, tak preto som si dala meno to Pink. Je to veľmi podľa mňa krásne, a podľa teba nie? Áno, ale chcel som vedieť. Dobre, tak ahoj, ahoj Pink, ahoj Peter, maj sa dobre. My ti už ďakujeme, Pink, a dúfam, že sa ti bude dariť aj v tvojom živote a od nás dostávaš takúto peknú ceruzku a balík od Očka Team Music Chart. Ďakujeme ti. Ešte chceš niečo povedať divákom? Áno, ďakujem ti, Katka. No a ešte by som chcela vám povedať niečo divákom, že veľmi ma teší, že spolupracujete so mnou, že máte tak radi a ja vám tiež radi, aké sa presťahujem do Košica, budete chodiť za mnou každý deň. Však to bude super. Čaute! Takže, to bolo všetko. No a na budúce už nebude notebook, ale Sony Ericsson mobil, takže ďakujeme, dovidenia. Spolupracovali. Moderátorka Katarína Ištučková. Hudba Ačko, Team Music Chart. Host Pink. Hudba Smejma.